Natancovať, možno zdvihnúť ruky, čo len chcete. Yeah, aha. Si myslíš, že kresťania sa nevedia zabávať, ale my sme ti to prišli krásne ukázať, že meno na sádu nemusíme nadávať, vieme sa odkazať, nemusíme sa zogovať, vieme ruky prihať, kreatívne tancovať, my sme to tu iní, tak nanechaj sa zabávať, keď budeš chcieť, môžeš sa k nám pridať, ukážeme ti zabavu v inom svetle inak. Jo, takže kresťania sa vedia zabávať, a to riadne. Všetci ľudia myslia, že kresťania sú zavretí ľudia, že v živote nič nerobia, že sú stále nudia, že sú stále ticho a stále sa modlia. Ukážme všetkým, že taký nie sme, že zábava bude s nami na každom mieste, že sme plní zábavy a keď o nás tak hovorí, je to proste smiešne. Keď zdvihneme ruky pre blízkosť jemu, nech je všetkým jasné, že máme silnú vieru, začneme vedieť skákať, nech to tu žije, nech to vidí každý sem príde, tak dajme zábave, všetci veľký priestor, nech urobíme na tomto mieste poriadny vietor. Takže ľudí sa s tebou The Truth z Bratislavy. Verím, že sa vám to páčilo. Yeah. Môžeme všetci. Yeah, yeah, yeah. Môžeš sa k nám pridať, láska dobrá za ona môžeš tu neprijať, pozri sa na nás, nie je nás tu veľa, prišli sem ukázať, čo kresťania vedia, vieme spojiť nástroj a dobré slovo, dobrú hudbu, zábavu, aby to dobre bolo, stojíme tu pred nami, vieme iba jedno, že neznáme ako betóny na prvom bolo, tak už stačí už, ďalej nechcem to rozprávať, iba pár slov, na záver ti chcem povedať, že zábava neprestáva ani nikdy nekončí, že žiadna iná party na svete ju neprehluší.